O tom, že fašiangové obdobie je naozaj v plnom prúde, svedčí aj množstvo fašiangových zábav a plesov, na ktorých si každý môže prísť na to svoje. Výbor základnej organizácie Slovenského zväzu zdravotne postihnutých číslo 3 usporiadal 8. ročník úspešnej fašiangovej zábavy pre svojich členov. V sále Mestského kultúrneho strediska na sídlisku Sever sa v sobotu 15. februára stretlo viac ako 140 členov. Myslím si, že sa všetci dobre bavili, že táto fašiangová zábava prináša prospech pre tých našich členov, ale aj občanov mesta. A verím, že v tejto zábave budeme pokračovať. Hrali nám skupina Duo Baginová z Novej Dubnice, ktorá vytvorila výbornú náladu. Myslím si, že všetci sa skvele bavili. Zábavu otvoril predseda organizácie Jozef Kocúr spolu s hostiami, poslankyňami TSK Máriou Hajšovou, Rudolfom Novotnou, Zuzanou Máčekovou, primátorom Bánoviec Marianom Chovancom a ďalšími. Tí vo svojich príhovoroch všetkým zaželali príjemnú zábavu, aby aspoň počas nej zabudli na všetky svoje starosti a trápenia. Po oficiálnej časti už ale nasledovala samotná zábava, počas ktorej si prišiel na svoje naozaj každý. Samozrejme, ako na správnej fašiangovej zábave nemohla chýbať bohatá tombola. K dispozícii bolo aj chutné občerstvenie. Samotná organizácia však pripravuje aj mnoho ďalších zaujímavých podujatí. Do budúcna chystáme ďalšie akcie pre ľudí. Najbližšie by bolo divadlo 3.4. v Nitre. Niekedy však treba s plnou vážnosťou pracovať, a tak okrem zábavných a relaxačných podujatí bude 2. apríla hodnotiť uplynulý rok aj táto organizácia.